Rok 2010 sa do štatistík zapíše ako rok prírodných katastrof. Lesné požiare, tornáda, ale najmä záplavy a prívalové dažde nám ukázali, že príroda sa riadi inými zákonitosťami, než aké jej chce vnútiť človek. Nebolo tomu inak ani na Slovensku. Povodne a prívalové dažde v máji, júni a potom v júli a auguste akoby dávali jasné signály o tom, že v prírode nie je všetko v poriadku. Ale bola to naozaj iba príroda, ktorá spôsobila záplavy v Hlohovci, Hnúšti, Nižnej Myšli, Malých Kozmálovciach, Zvolenskej Slatine, Handlovej či Prievidzi. Tu nám začínajú potopy na týchto suchých potokoch, lebo to nie je ani lesná cesta, to vlastne nie je nič. To je suchý potok. Keď prší dážď, zvádza nám vody. Keď neprší, tak je suchý. 1, 2, 3. Keď sa pozrieme na druhú stranu cesty, kde vlastne nie sú takéto suché potoky, príroda je tam úplne stabilizovaná, nič nevyteká, tam vlastne tu začínajú povodne. A takýchto suchých potokov tu nad Kežmarkom sme len teraz načítali okolo 20. Takže tieto suché potoky, keď začnú chrliť vodu, a ja som to už zažil, je to niečo strašné. To sa odniesie kamene, kuľatinu, to sa odniesie všetko možné. Vyrýva takéto veľké jamy, čo to ešte je malé. Za 2 roky, keď tu prídu také dážde, toto bude o 3 metre hĺbšie. Potočík je malý, ale nad potočíkom tá cesta je veľmi dlhá, tam hore sa môže ešte rozvetvovať na viacej menších ciest a to všetko. A potom vyššie sú ešte stopy po tých mechanizmov, čo ťahajú kuľatinu. To všetko zvádza všetky vody priame do toho jednoho miesta. Bo tu je nakladka kuľatiny, tu viete, čo sa nakladá kuľatina, takže tu sa sťahuje voda z tejto cesty, a nevieme, koľko kilometrov tam, koľko tam a koľko tam a koľko je tá stopov po mechanizmu. To nevieme. Ale je to velikánske množstvo. Keby som stihol počas búrky jednu takúto tú cestu nafilmovať, ľudia by sa čudovali, čo to je. Ja som to už zažil, len som to nefilmoval, pretože som nedával tomu takú váhu, lebo som si to neuvedomil v tom čase, keď som stával tie lesné cesty v Karpatoch, som si to neuvedomal, že vlastne toto budem raz musieť povedať ľuďom, čo som zažil a budem musieť hľadať dôkazy na Slovensku, že to je tak. A myslím, že už len tá výdrhová cesta, 1, 2, 3 a tie ďalšie, čo sme videli, sú dôkazom toho, že tá všetká špina, tie všetky kuľatiny, tie všetky kamene sú stadeto z týchto ciest. Lebo keď sa otočíme na druhú stranu hory, tu padal taký istý dážď a tam je všetko zdravé, čisté, tam sa nič nevnesie. Najviac sa obávame toho, že sa nič nevyrieši, viete? A nevyriešilo sa za 20 rokov nič. Že nie sú majitelia, problémy budú v tom, že hrádze sa budú oddialovať, lebo výkup pôdy sa nebude robiť, ako by sa má robiť výkup pôdy na hrádze. Dodnes není vyriešený nič. Hrádze, jak Gabčíkovo, nevyriešia, ale spomalia činnosť pravdepodobne tej záplavy. Pri intenzívnych prívalových dažďoch táto voda splachuje do potokov z približovacích ciest a z vážnic drevnatý odpad z ťažby. Tento odpad sa v zákrutách alebo na úzkých miestach potokov a na mostoch nad potokmi sprieči a vznikne tzv. Bobria hrádza. Táto bobria hrádza upcháva prúd vody, vytvára jazerá, ktoré sa naplňajú ďalšími sedimentami. V údolí sa môže vytvoriť naraz niekoľko takýchto bobrých hrádzí, ktoré sa po naplnení dominovým efektom pretrhajú a spôsobia tak bleskovú povodeň. Váha vody je zdvojnásobená prítomnosťou sedimentov a kameňmi v tečúcej vode. Vlna z takejto povodne môže byť vysoká aj 5 metrov a jej sila vyvracia stromy s koreňmi, vymieľa mosty a ženie pred sebou všetko, čo vyplavila z lesa. Prispievajú k tomu aj regulované potoky v dolinách, pôsobiace ako tobogány, ktoré urýchľujú odtok vody do údolí. A toto je jedna z lesných ciest, ktorá pred mesiacom a pol tiež pomohla zatopiť centrum Hnúšte. A takýchto lesných ciest je tu nespočetne. Dovolím si odhadnúť možno aj 50, keď nie viac.
ja som si na 100% istý, že tieto lesné cesty sú jedna z hlavných príčin dnešných povodní, ktoré nás tak často a tak veľmi vytápajú. Tie vedecké kapacity by mali chodiť do terénu a sledovať, čo robí dažďová voda počas dážďov na našich lesných cestách i približovacích cestách i po stopách tam, kde chodili mechanizmy. Pred 20-30 rokmi nebolo toľko lesných stôp, ani toľko približovacích ciest, jak je teraz. A každý deň pribúdajú nové a nové a staré sa nerekultivujú. To značí, že voda má stále viacej možností otekať z týchto lesov a rýchlejšie dole do dolín. Takže môžeme čakať, že v budúcnosti, keď sa budú stavať stále také lesné cesty a približovacie cesty, nás tieto cesty zatopia. Toto je lesná cesta, ktorú by som povedal, že je približovacia. Táto lesná cesta, vidno na nej, že už dávno nebola použitá a nie je používaná. Keby bola zrekultivovaná okamžite po ťažbe, keď sa používala, dneska tu nie je žiadny problém a voda nesteká dole. A jedno z týchto riešení je stavať lesné cesty bez priekop, aby voda, ktorá steká po svahu, cez cestu, aby nám stekala hneď pod cestou do svahu, tam sa tratila v tomto poraste. A teraz sa klasicky tieto lesné cesty stavajú tak, že urobí sa lesná cesta a pri lesnej ceste sa robí priekopa a touto priekopou sa zvádzajú vody rýchlo dole do dolín. A tieto vody sú práve jedna z príčin povodní, ktoré vznikajú v dolinách. Darmo, že do tejto priekopy dáme trubu, že chceme, aby tá voda preletela tu, ale pri tejto rýchlosti, čo voda naberá, toto preskočí a ide ďalej do dolín a ďalej eroduje pôdu a zatápa nám nížiny. Takáto cesta už sa rekultivuje veľmi ťažko, lebo už je veľmi vymytá, ale aj tak sa dá zrekultivovať. Zabijeme kolík vpravo, kolík vľavo, alebo po dva kolíky, tak dáme prepážky nejaké, zase nejaké kolíky tu z lesa, zahrabeme hlinou, posadíme, posejeme trávu na každých 5-10 metrov podľa sklonu, zrekultivujeme. To značí, že táto prepážka bude držať iba tú vodu do tej ďalšej prepážky, bude zbierať a rozptýľovať vodu do podrastov. Vedľa, vpravo, vľavo, aj tu na mieste sa nechá robiť. Keď takéto cesty budú pribúdať takým tempom, jak pribúdajú aj teraz, a staré sa nebudú rekultivovať, neviem, čo sa dožijeme v najbližších rokoch, možno aj v najbližších mesiacoch. Ja som počúval debatu v televízii na STV2, keď jedna pani hydrologička hovorila, že toľko nám napadalo dážďa, že jak môžete dať do litrovej banky, do litrovej fľaše 2 litre vody. Toľko dážďa nám napadalo. Keď tejto vode dáme do cesty viacej týchto banok, jak som to narysoval na tomto obrázku tu, tak tieto banky sa nenaplnia ani z polovici a tá spodná nebude preliata. Takže tú lesnú cestu urobíme so správnym sklonom, že voda pretečie pekne dole cez cestu do podrastu, do spodného podrastu. Tu povedzme, že tu je jedna banka, druhá, tretia, piata, 20. Tú vodu nám treba rozptýliť a tá voda teraz nám steká po tých lesných cestách aj 2-3 km dole a nikde neoteka do podrastu. Napríklad táto cesta je lesná cesta nad Myslavou, ktorá sa počas dážďa mení na potok. Táto lesná cesta má sklon do lesa. Keby bola naklonená 2% tu dole do svahu, voda spokojne z vrchu steka dole do svahu, tam sa rozptýli a ostáva tu u nás. Hydrológovia nám vravia, že táto pôda je premočená. No, toto nie je premočené, by som povedal. To ešte vsiakne tu strašne veľa vody. A voda nám oteká z lesa vonku. Keby sme tú vodu zobrali tu, ja len zoberiem tak príklad, hej. V praxi, čo nám to urobí? Zmizlo. Pojde sa vody, nie. Aha. Kde šla tá voda? Kde je voda? A koľko tam pôjde tej vody? No. A táto voda nám teraz tečie do dolín a zaplavuje nám dediny a mesta. Áno, tak sa opakujú tie povodne u nás znova a znova. Aj napriek tomu, že máme urobenú hrádzu po celom potoku v dedine, máme vyregulovaný potok, tak aj napriek tomu sa voda z tohto koryta vylieva a zaplavuje nám tieto tu najhoršie časti okolo potoka. A ohrozuje obydlia ľudí, čo tu blízko potoka bývajú. Taktiež aj miestnu komunikáciu nám poškodzuje. No, bohužiaľ, je to veľký živel, ktorý má obrovskú sílu a ničí, čo príde všetko do cesty. Nachádzame sa na povodí Svinky, presne na mieste, kde 3.6. sme naliali do tohto miesta 2 litre vody, ktorá zmizla v lesnej pôde, alebo na tejto lúke za 10 sekúnd. Túto vodu mi dal tento pán stahovec z tamtej chaty a pred 2 svedkami som dal do tejto lúky a za 10 sekúnd tu nebolo. No ja podotýkam, že v tomto čase vlastne po týždenných vydatných zrážkach
Teda luka bola podmočená do určitej miery, no aj cez to všetko, áno, tá voda sa okamžite stratila. A tak sa to opakovalo, čo sme robili tieto skúšky, tieto experimenty po týchto horách a voda od 10 sekúnd do 30 sekúnd stále sakla do lesnej pôdy. Skade stekala, to boli len zhutnené miesta, stopy po mechanizmov a lesné cesty. Tam vlastne voda stekala stále dole. Každá stopa, kde prejde lesný traktor alebo ťažký mechanizmus, v tomto teréne vzniká okamžite za zrážkovej činnosti malý potočík a ten potočík neustále sa prehlbuje a voda vlastne uteká gravitačnou sílou okamžite do doly. No tak ja osobne žijem v horách, už 2 desaťročia pozorujem tie vody, a teda aj lehákové, aj búrkové, aj všelijaké. Takže človek je spätý s tou prírodou. Naši dedovia a otcovia tomu veľmi dobre rozumeli. Každý nosil so sebou, keď išiel do lesa alebo do pola, nejaký nástroj a tú vodu, proste, ktorá tam bola, zvádzal do určitých porastoch a do určitých miest. Fakticky tá voda sa takmer zastavila a z tých hôr takmer nevytekala. V dnešnej dobe ľudia, ktorí riadia ten vodohospodársky systém, tí absolútne tomu nerozumejú vzhľadom na to, lebo riadia túto činnosť za obrovské finančné prostriedky v bielých golieroch pri zelených stoloch. Ale treba ísť do prírody, hovoriť s ľuďmi, pozorovať túto činnosť a potom zrejme tie následky tých vodohospodárskych škôd budú minimálne. Nachádzame sa na jednej z prítokov rieky Torisa, je to Škápová dolina z územia, kde sa ťaží drevná hmota. Množstvo suchých potokov na cestách bolo. To znamená, tieto drevné hmoty sú splachované a na istých miestach sa zhromažďujú, kde vytvárajú bobrie hrádze a spôsobia prielomové vlny pozdĺž tokov. Takúto skázu sme videli na všetkých miestach, kde sme sa pohybovali. Či na Kysuciach, v Levodských vrchoch, na Hriňovej, na Svidnicku. V podstate, bohužiaľ, vlastne toto je výsledok našej práce, činnosti na lesných cestách, na zanedbanú starostlivosť o revitalizáciu územie po ťažbe drevnej hmoty. Tu vidíme konkrétne vymletý celý svah, pretože to náhrnuté drevo, ktoré vytvorilo bobriu hrádzu, tá prielomová vlna sa trhla a zobrala celý svah a obnažila a ten materiál sa hnal dole riekou Torisou, pravdepodobne až do sútoku rieky Hornát. Ja som prakticky skoro každý deň v prírode. Vidím, jak sa to rýchlo zväčšuje ten objem tých nových vybudovaných takýchto ciest, jak rýchlo pribúdajú tie stopy po tých mechanizmov. To sa nedá odhadnúť len tak z brucha, ale ja hovorím, že každý deň nám pribúda minimálne 1000 km stopov mechanizmov, nejakých 100 km takýchto ciest nám pribúda a treba čím skôr s tým niečo začať robiť, aby to už tá nová vláda u nás zobrala do programu a nielen nová vláda na Slovensku, lebo to je problém Poľska, proste majú také stresy, jak my. Je to problém Ukrajiny, Rumunska, myslím si, že aj Česka. A to treba čím skôr riešiť globálne, pretože my sa rýchlo hrneme k skaze. A to už nie, že len vidím ja, to už vidia aj tí ľudia dookola. Vlastne teraz lobujem za všetkých ľudí, čo boli vytopení a čo ešte len budú vytopení. Ale musím povedať, že nie je to úplné riešenie protipovodňovej ochrany, pretože ako táto regulácia potokov odvedie vodu tam, kam chceme, ale na druhej strane robí nám problém. Problém je jedno, že veľké prívalové vody, ktoré sú tu, prinášajú do vrchnej časti regulácie potokov veľké množstvo štrku a sutín. Tieto štrky a sutiny zaplavujú reguláciu potoka a tým prakticky voda sa vzdúva a vybrežuje k rodinným domom, vybrežuje na cesty. To znamená, systémové riešenie by bolo vtedy, ak by sme ešte pred reguláciu potokov urobili nejaké zábrany, nejaké zdrže, hrádzky, ktoré by práve tieto sutiny a tieto štrky zachytili, aby stále voda kde mala prechádzať týmto korytom potokov. Zdá sa, že regulácia potokov nie je dostatočným riešením protipovodňovej ochrany. Obec s regulovaným tokom je síce chránená, ale vodu odvádza do nižšie položených obcí, ktoré môže takto zaplavovať. Žiaľ, regulácia odtokových vôd existuje aj pri poliach.
Namiesto toho, aby dažďová voda zavlažovala polia, je odvádzaná rovno do obcí, kde môže spôsobovať problémy. A podobných príkladov v regulácii odtokov dažďových vôd máme všade naokolo. Toto je kanál pri diaľničnom obchvate Popradu, ktorý odvádza dažďovú vodu z úseku dlhého takmer 2,5 kilometra. Kanál v podobe tobogánu má pomerne veľký spád a nad obcov Janovce ústi do zberného kanála. Počas prudkého dažďa voda zrýchlená týmto tobogánom vymlela vozovku a všetok štrk nakopila pred zberným kanálom. Ten presmeroval prúd vody na obec Janovce, kde voda vytopila 10 domov. No a takto vyzerá, keď dažďové vody stekajúce po chodníkoch a po lesných cestách namočia svah a nedaj Bože, ten svah je ešte aj podkopaný a nakoniec výsledok je jasný. Aj zosuvy pôdy sú zapríčinené koncentráciou dažďovej vody. Mechanizmami a autami zhutnený povrch lesnej cesty neprepúšťa dažďovú vodu. Tá steká v priehlbinách a zákrutách ciest do nezhutnenej zeminy pod lesnou cestou. Pod vplyvom takto naakumulovaného veľkého množstva vody silne premočená zem pod lesnou cestou spôsobí zosuv. Tak to bolo v Kapušanoch pri Prešove, v Miňovciach pri Stropkove a na mnohých ďalších miestach Slovenska. Takýto zosuv mohol nastať iba v 3 prípadoch. Že tu cestu niekto podkopal alebo podmiel, že hore niekto naplnil tú zeminu vodou a vlastne tak sa začal posúvať, alebo že bolo zemetrasenie. Cesta nebola podmytá, zemetrasenie nebolo, to znamená, že bolo namočené z vrchu, tento kopec bol namočený a potom zapričinil tento zosuv. Táto štátna cesta bola zaplavená z tejto doliny, ktorá bola naplnená vodou, z tejto lesnej cesty. Tu na konci tejto lesnej cesty sa utvorila bobria hrádza, ktorá zabranila výtoku vody z tejto cesty a voda sa otočila smerom tu k tejto nížine, k tomuto malému rybničku. Toto všetko sa naplnilo vodou, tá voda začala presiakať do zemi, zem sa premočila a tým pádom pod týmto tlakom začal zosuv štátnej cesty a tohto celého kopca. Kvôli tejto lesnej ceste musíme investovať neviem koľko 100 000 eur alebo 1 000 000 eur do budovania novej cesty a nového mosta. Nebolo by to jednoduchšie a lepšie zrekultivovať túto lesnú cestu za málo peňazí, ako investovať neviem koľko miliónov do tejto štátnej novej cesty? Nechcem byť poslom zlých správ a katastrof, ale takto môžu skončiť všetky potoky a riečky na Slovensku, ak budeme sa zle starať o naše vodné zdroje, ktoré padajú z nebička do našej krajiny. Tento potočík sa volá Dravčanka a tečie z Krásnej Lúky a Šarických Draviec ako jeden z prítokov do Torisy, kde pred mesiacom bola katastrofálna povodeň a Krásna Lúka dedina bola odrezaná od sveta. Skúsme nad tým pouvažovať, či necháme veľmi rýchlo posielať dažďovú vodu preč z krajiny, aby nemala šancu saturovať a vlastne spôsobiť katastrofu a potom, keď je sucho, nemáme vodu. A takto to vyzerá v realite. Momentálne v tejto chvíli stojíme pri prehradskách, ktoré nám v značnej časti pomohli eliminovať tú prívalovú vodu z lesov začiatkom júna. Musím podotknúť, že tieto prehradky, aby sme chránili obec pred povodňami z lesov, sme si vybudovali vo vlastnej réžii začiatkom roku 2007, keď tá zima bola priateľná, dali sa tieto hradze budovať. Teraz sme sa presvedčili, že tieto hrádzky veľmi obmedzili prísun štrku do dediny, ale aj napriek tomu ešte časť štrku a značná časť štrku prešla. Ale keby prešiel aj ten štrk, ktorý sa na týchto 4 hrádzkach zastavil, tak nechcem byť zlým akože prorokom, ale bojím sa, že by tá obec, tá časť obce pod týmito kopcami bola zaliata. Pozrite sa, jak je tu hlboký podrost. Koľko tu ulijeme litrov vody za minútu, ja neviem koľko, 10? A nemôže nám stiesť dole, preto je tu samá tráva. Tu môžeme dať vodu a liať. Keď tento podrost stiahneme dole s traktormi, neostane tu nič, nevyrastie tu už nikdy nejaké drevo a vlastne
Čo necháme našim deťom?